Dobrý deň, vážení priatelia. Všetkým vám želám pekné prázdniny a dovolenky. Nastúpil som do práce v pondelok 1. júla a na verejnosti som sa po hospitalizácii a rehabilitáciách ukázal prvýkrát na oslavách Svetého Cyrila a metóda na Devíne, čo liberálnu a progresívnu opozíciu a ich médiá vytočilo do nepríčetná. Nebudem teraz komentovať nervozitu, ktorá neustále otria sa Slovenskom. Rád by som pripomenul, že sa nám postupne darí vrátiť Slovensko na správnu cestu. Chceme, aby ľudia na konci mandátu tejto vlády konštatovali, že sa majú lepšie. A ukazovatele sú naozaj pozbudzujúce. Máme rekordne nízku nezamestnanosť. Naopak, chýba nám takmer 100 tisíc ľudí na prácu v priemysle a budeme ich musieť oslovovať v zahraničí. Na Slovensku nerobia najmä tí, ktorí nechcú a preto podporujem ministra práce Erika Tomáša s jeho návrhom viazať rôzne sociálne benefity na prácu. Máme rast reálnych miest, teda zvyšovanie platov je dynamickejšie ako zdražovanie. A najmä sme opäť naštartovali približovanie Slovenska k priemernej životnej úrovni Európskej únie a v roku 2024 a 2025 predpokladáme solídny hospodársky rast, podstatne vyšší ako je priemer eurozóny. Že sa o týchto dobrých správach málo dozvedáte? No, nečudujte sa. Dočítal som sa, že nejakí redaktori denníka Pravda sa stiažovali na vraj cenzúru v denníku, keď im bolo povedané, že by nemali písať zlosne a nenávisne tak, ako v denníku Ena alebo Sme, a že ľudí treba informovať aj o dobrých veciach, nielen šíriť zlé správy. Ak je toto cenzúra, ja som svetý otec. Ale žiaľ. Naďalej na Slovensku pretrváva mediálna filozofia, že len zlé správy sú dobré správy a že pozitívne veci nikoho nezaujímajú a nikto ich nevníma. No uznajte, nie je atraktívnejšie čítať, že Slovensko je na gréckej ceste, čo je samozrejme blbosť, ako to, že sa približujeme priemernej životnej úrovni Európskej únie. Je stále veľa vecí, kde musíme naprávať rozhodnutia a činy predchádzajúcich vlád, Matoviča, Hegera či Odora. Takto sme sa vrátili k prípadu úmrtia nevinného advokáta Krivočenka vo VSB, ktorého predchádzajúca vláda rukami servilných vyšetrovateľov a prokurátorov zatvorila z politických dôvodov. Advokát Krivočenko sa vo VSB doslova udusil na COVID, pričom jeho manželke nebolo umožnené získavať informácie o jeho zdravotnom stave. Terajšia ministerka spravodlivosti Kolíková, ktorá za túto smrť nesie plnú politickú zodpovednosť, len obľudne, ako to je pre ňu typické, konštatovala, že nemali pre nevinného advokáta vo väzbe plúcnu ventiláciu, čo nie je pravda, pretože v čase jeho smrti bolo na Slovensku k dispozícii viac ako 30 podobných voľných zariadení. Nakoniec to nebola moja vláda, ale verejná ochrankyňa práv, ktorá oficiálne v roku 2022, teda za predchádzajúcich vlád, konštatovala, že došlo k porušeniu základného práva na ochranu zdravia advokáta Krivočenka v dôsledku nesprávneho manažmentu pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti vo výkone väzby. Máželka nebohého advokáta sa domáhala spravodlivosti rôznymi cestami, ale predchádzajúce vlády mali asi iné starosti, ako sa zaoberať zbytočnou smrťou nevinného človeka. Naša vláda preto rozhodla v stredu o odškodnení rodiny advokáta Krivočenka za toto hrubé porušenie jeho základných práv. A pani Kolíková známa aj kvôli rodinným kšeftom so štátom či podvodmi na ľuďoch. Namiesto toho, aby si sypala popol na hlavu a stratila by sa z dohľadu, drzo na verejnosti vykrikuje ďalej, ako keby sa nič nestalo. Typická predstaviteľka liberálnej a progresívnej ideológie. Oni môžu všetko. Zátvarať nevinných, nechávať ich zomrieť vo väzbe, štvať svojich aktivistov, aby problém s neporiadnými smerákmi vyriešili natrvalo. Kolikovej by oči od zúrivosti išlo vytlačiť, keby nám vo väzbe zomrel nevinný človek len preto, lebo by sme sa na neho vykašľali, ako to urobil vyšetrovateľ, prokurátor a samotná ministerka. Bohužiaľ, aj vo svete platí, že jedni môžu všetko a druhý nič. Dôležité je, aby ste vyznávali jediný správny názor pri vojne na Ukrajine, teda podporovali ďalšiu vojnu do posledného ukrajinského vojaka a radosne tlieskali výťazke ženských plaveckých pretekov, ktorá ešte pred pár mesiacmi bola plnohodnotným 100-kilovým chlapom. Vtedy môžete všetko. Vtedy si nikto nevšíma, čo robíte vo vlastnej krajine. Či ju či likvidujete opozíciu alebo hrubo porušujete ľudské práva. Neveril som vlastným očiam, alebo vlastne už aj veril, čo dorobili s maďarským premiérom Viktorom Orbánom za to, že sa rozhodol ako suverénny politik, opakujem, ako suverénny politik, navštíviť Ukrajinu, Rusko a Čínu a šíril mierove iniciatívy. To sa jednoducho nesmie. Keby išiel presviečať, že... Slovania sa majú vzájomne zabíjať ešte intenzívnejšie, možno by ho niekto navrhol na Nobelovú cenu mieru. Takto robia z neho, a to úplne neoprávnenie, vyvrhela roku 2024. Aj smer Slovenská sociálna demokracia má zaplatiť za moju podporu vyslovenú mierovým iniciatívam Viktora Orbána. Po parlamentných voľbách v septembri 2023 nám namiesto blahoželania k víťazstvu strana európskych socialistov pozastavila členstvo za naše vraj neakceptovateľné reči o miery na Ukrajine. Po voľbách do Európskeho parlamentu, kde bol smer veľmi úspešný, sme však dostali návrh, lebo ráta sa každý hlas, či sa nechceme vrátiť. Po vystúpení na 9. 5. júla to už zase neplatilo. Potom zase platilo. Európsky socialisti sa asi domnievajú, že predáme svoju dušu a že za členstvo v strane európskych socialistov a v socialistickej frakcii v Európskom parlamente upustíme od suverénnych postojov na Ukrajinu, migráciu, právo veta či etické otázky. Včera som napísal sociálno-demokratickým premiérom, ktorých je v Európskej rade práve vďaka ústupu sociálnej demokracie od reálnych tém ako šafrán, že jasnou podmienkou nášho opätovného zaradenia do strany európskych socialistov a do príslušnej frakcie je právo smeru Slovenskej sociálnej demokracie a jeho predstaviteľov mať suverénne postoje v uvedených oblastiach. Ak máme niekam ísť a ako papagáj opakovať to, čo si želajú iní a čo je v príkrom rozpore so slovenskými národnoštátnymi záujmami, tak to dopredu hovorím, že ďakujeme. A to radšej naši poslanci zostanú ako nezaradení. Rovnako prosím každého, aby pochopil, že smer ako autentická slovenská sociálna demokracia nemôže vstupovať do európskych politických štruktúr, ktoré s ľavicou a sociálnou demokraciou nemajú vôbec, ale že vôbec nič spoločné. V duchu našich suverénnych postojov sme sa pripravovali aj na summit NATO vo Washingtone, kde je prítomný aj minister obrany Robert Kaliňák a minister zahraničných vecí Juraj Blanár. Jasne som žiadal obidvoch ministrov, aby pri vyjednávaní textu záverečnej deklarácie trvali na tom, že členstvo Ukrajiny v NATO je možné len vtedy, ak s tým budú súhlasiť všetky členské štáty NATO vo svojich parlamentoch a ak budú splnené všetky podmienky na členstvo. A verejne opakujem, už ani neviem koľký krát, že Smer a jeho poslanci nebudú v Národnej rade Slovenskej republiky súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. Chápem želania Ukrajiny, je to suverénna krajina, ale členstvo Ukrajiny v NATO je akurát tak zárukou tretej svetovej vojny. Hoci úprimne povedané, aj bez členstva Ukrajiny v NATO nie sme od nej ďaleko, ak sa pozrieme, ako niektoré vyspele demokracie podkurujú pod kotlom. V úvode som spomenul, že nervozita vládne aj na Slovensku. Šimečka, Matovič či Greling sa spoliehali, že po atentáte sa nevrátim do aktívnej politiky. Čo by ústavne znamenalo pád vlády a ústavnú krízu a mimoriadne obtiažné zostavovanie novej vlády. Asi by boli predčasné parlamentné voľby. To, čo Šimečkovi a Grelingovci, Matovičovci a im podobné médiá vystrájejú od 5. júla, kedy som predniesol na devíne prejav nie je pre obsah tohto prejavu, ale pre sklamanie, že atentát na predsedu vlády neviedol k ich želanému výsledku. Teda ešte raz k pádu vlády a k predčasným voľbám. Smejem sa na tom, ale zdá sa, že ani Orbán nie je medzinárodne taký vyvrheľ, ako som ja po 5. júli vyvrheľ a odkundes doma pre opozíciu a ich médiá. A najviac sa zabávam na obvineniach že ja som prekážkou nejakého zmierenia. Takže ešte raz, priatelia v opozícii a vašich médiách. Atentát spáchal váš aktivista. Opozičný aktivista. Sú desiatky dôkazov, ako aktívne vystupoval a správal sa na vašich podujatiach. Tak, ako ste v čase, keď ste boli vo vláde, štvali proti nám čurilovcov a lipšicovcov. A pri každom nezákonnom obvinení a zatvorení ste otvárali šampanské a radostne tlieskali, tak teraz nesiete plnú zodpovednosť za to, ako ste štvali a k násilným akciám motivovali svojich aktivistov. Atentátnik, v podstate úbohý človečí, ktorému som odpustil a ktorým sa vôbec nezaoberám, vďaka vám sedí vo väzbe a vy svojím správaním po 5. júli opätovne nabádate k podobným činom ďalších vašich aktivistov že k ním príde, nepochybujem ani sekundu. My vo vládnej koalícii máme veľké ponaučenie. Poprvé, nepovažujeme za slabosť, ale za prejav zmierenia, že sme vám po septembri 23 nezačali vykopávať dvere a nepozatvárali sme vás, ako ste to robili vy. Podruhé, po druhé, po atentáte sme zastavili všetky iniciatívy, ktoré viedli k otvoreným prejavom proti vám. To by ste vy nikdy neurobili. Zapálili by ste centrálu smeru, organizovali by ste násilné protestné zhromaždenia, keby postrelený bol niekto z vás. Atentátnik by bol človek, ktorý by nosil transparenty smeru. Po tretie sme poučení, že skončila éra skutočných politikov na druhej strane barikády, ako bol pán Mečiar či pán Zurinda, za ktorými sme zvádzali tvrdé súboje, ale ktorých sa nikdy nešermovalo s neužívaním trestného práva a nezákonným zatváraním. Žijeme a pracujeme vo vládnej koalícii s vedomím, že proti nám nestoja takíto skutoční politici. A že naďalej vytvárate atmosféru, že politického oponenta, keď ho neviete poraziť v demokratickej politickej súťaži, tak ho jednoducho zatvoríte. A ak to nebude stačiť, vyprovokujete nejakého úbožiaka, aby urobil to, čo sa stalo v Handlovej 15. mája tohto roku. Pracovať v takejto atmosfére a s takýmto vedomím nie je jednoduché. Ale my to zvládneme. Ešte raz želám všetkým pekné prázdniny.